Popoludne na Infovojne s Adrianom. No a ešte keď vás mám na telefóne, by som sa vás teda chcela spýtať, že ako vy vidíte vývoj po voľbách, že či to vidíte optimisticky alebo pesimisticky, alebo patovo. No počkaj, ale aby nám bolo jasné, my ťa máme na telefóne, nie ty nás. My nie sme v tvojej relácii, ty si v našej relácii. Ako nejak si sa nechala uniesť. My ti kladieme otázky, nie ty nám kladieš otázky a mne dáva odpovede pán moderátor. Hej. Preboha, kde sme sa to dopracovali, Adrian? Kam si zmizol, Adrian, pod stolom? Haló. Pán moderátor, môže mi položiť odpoveď? No, môže mi položiť odpoveď. No, ako to vie? My to vidíme vždy optimisticky, inak by sme si sem nesadli každé ráno a nedreli pant. Takže ja to vidím. Tak to ti poviem, že po 1. októbri, ja to vidím tak, po 1. októbri, nech to dopadne akokoľvek, o prácu neprídeme. Nebude dôvod zavrieť Infovojnu, aspoň nie z našej strany teda. To určite, hej. Takže určite volebné štúdie bude po voľbách fungovať. Aj my budeme fungovať. Držíme si palce. Áno, už bude povolebné. Držíme si palce a ďakujeme ti, Mima, za tento vstup. Ďakujem vám, držte sa aj vy a ďakujem aj vám za vašu prácu. Čaute, držte sa. No. Ahoj. To sú tieto profesionálne, jak sa to povie? Deformácie. Deformáciou. Ale je to úplne v poriadku. Počúvate Rádio Infovojna.